Fíže, ahojte, moje meno je Lenka a som externou asistentkou pre All For Us Services, ktorý má pod palcom Alex. A ja som si povedala, že natočím také kratšie videjko, v ktorom sa vám predstavím a poviem vám viac o svojej práci. Takže túto prácu mám ako brigádu a čoskoro to bude rok. Veľmi mi to vyhovuje z viacerých dôvodov. Prvým z nich je, že pracujem v online prostredí, takže šetrí veľmi veľa času. Ďalším je, že netreba nejakú extra kvalifikáciu. Ja osobne mám zatiaľ len Gimpel a myslím si, že stačí znalosť jazyka a ovládanie základných počítačových programov. Ale samozrejme, čím viac zručností človek má, tým lepšie. Ale najdôležitejšou vlastnosťou je, si myslím, že chcieť sa učiť viac a chcieť na sebe pracovať a potom to pôjde pekne. Mňa osobne vyhovuje hlavne to, že si viem rozvrhnúť čas podľa seba. Ja sa primárne vo svojom voľnom čase pripravujem na príjmačky na medicínu, keďže sú to ťažké príjmačky, tak aj tá príprava musí byť intenzívna, takže to mi zabera väčšinu voľného času. Ale popri to mám ešte ďalšiu brigádu, takže dá sa to naozaj veľmi pekne kombinovať aj s inými aktivitami, aj s osobným životom. A viete si veľmi pekne privyrobiť a záleží to len od vás, ako si ten čas nastavíte. No a ja momentálne, čo sa týka tejto práce, tak píšem hlavne články na blog. Takže koho to zaujíma, kľudne nám nechajte nejaký pekný komentár, ja sa určite poteším. A ak by ste mali nejaké otázky, tak kľudne môžete kontaktovať Alex, či už na Instagrame alebo na iných sociálnych sieťach. A ja sa s vami lúčim a želám pekný deň.